zdravím. Sme v malom mesečku juhovýchodnej Austrálie, Sydney, akurát v botanickej záhrade. Fakt je to tu fakt fasa. A všetko sme videli a jeme za kúpu na obrad. Pozrite sa na ten totálny výhľad za nami, totálny. Moment, stabilizujem to. Totálne, fočíme a teraz sa ideme fotiť, takže moment. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand, they say I'm caught up in a dream. Niektorí ľudia spia u nás doma, niektorí nespia, my nespiem nikdy. Sme niekde p***ky na východe. Na juhovýchode, u vás to, že Sydney. Nejaký trstný pomník. Trstná čestná stráž. Málo tu by čestná stráž, ale tam českí kolegovci nevedia písať bedekery. Žiaľ Bohu. A my ich tam kurevsky podporujeme, že to nakupujeme, ak jebovia. Myslíš, že to... Proste je to trstné, ideme si teraz tam na tú vežu tam niekde. Daj záber. Vežu není vidieť odtiaľto? Tak potom. Ale je tam to ešte. Ale je tam inak. Mačko, ako sa ti páči v Sydney? Je to drsné zatiaľ. Čo budem hovoriť? Čo bol včera? Poviem to po mojsky. Čo bol včera? Po mojsky. Je to drsné. A kde si bol včera večer? Včera sme boli v najvychytanejšom bare v Sydney. Asi v Austrálii. Možno aj celé južné polovdy. Bolo to ako vo filme Crazy Stupid Love. A kde sme boli predtým? Sme chceli ísť? Predtým? Nie, to radšej prosím. Á. I tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this sexos. Sme sexy? Chlapci, toto. Kvôli tomuto sa oplatilo trénovať. Kvôli tomuto, tamto. Ženy, keď budete dobré, tak možno ešte raz sa dobré máme. Maťo, a čo hovoríš na austrálske ženy? Celkom som prekvapený, dal by som z 10 bodov priemer ženám. Tých 7 až 8 by som dal. To je celkom dosť, myslím. Takže som len kýmajú 10 jasne. To už je čo povedať na takého fajnšmekra. No. Jebana čajka. Také niečo.